Dobrý deň, v dnešnom videu sa pozrieme na problematiku online marketingu. V súčasnosti je online marketing jeden z najrozšírenejších spôsobov marketingu, pretože môže byť finančne náročný a napriek tomu veľmi účinný a má schopnosť v pomerne krátkom čase osloviť veľké množstvo ľudí. Predstavme si niekoľko základných nástrojov online marketingu. Je to banner, advergaming, vírusový marketing alebo nesprávne virálny marketing, online kooperácia, networking, tvorba komunít, vernostné programy, e-mail marketing, search engine marketing a sociálne siete. Čo je to banner? Banner je grafická forma internetovej reklamy. Najznámejšie sú full bannery s rozmermi 468x60 pixelov, ale v dnešnej dobe sa používajú rôzne veľkosti. A banner môže byť statický alebo animovaný, pričom animované sú v súčasnosti oveľa populárnejšie. Môžeme sa konkrétne pozrieť, ako taký banner môže vyzerať. Takmer na každej stránke sa dnes stretneme s reklamnými bannermi, napríklad aj na stránke Sme.sk môžeme vidieť reklamný banner takmer po celej šírke na poistenie NN. Takéto reklamy sú bežné takmer na všetkých stránkach. Ďalším nástrojom online marketingu je advergaming. Je to reklama prostredníctvom vytvárania hier, častokrát súťažných, ktoré propagujú buď značku alebo konkrétny produkt. Nedávno malo takúto formu spustenú spoločnosť Nivea. V súčasnosti už táto hra nebeží, takže vám ju nemôžem ukázať. Môžem vám však povedať, že podľa štúdie Nielsen Basis a Nielsen Games z roku 2007 dopadli reklamné kampane, ktoré boli postavené práve na advergamingu veľmi úspešne, pričom až 82% respondentov považovalo reklamné hry za rovnako zábavné ako komerčné a vo významnej miere sa zaslúžili o zvýšenie popularity celej značky. Ďalšou formou je vírusový marketing. Je to marketingová metóda, ktorá je spojená práve s internetom a možnosťou rýchleho šírenia informácií medzi veľkým počtom ľudí. Cieľom reklamy je propagácia výrobku alebo značky, pričom je snaha vytvoriť pútavý, vtipný alebo šokujúci obsah, ktorý má veľkú šancu na šírenie sa bez potreby výrobcu na základe zdieľania informácií medzi ľuďmi. Ako prvý príklad virálnej reklamy si môžeme uviesť napríklad reklamu na Volvo v podaní Jean-Claude Van Damme, ktorý robil svoju typickú roznožku na dvoch cúvajúcich kamiónoch Volvo. Networking v prípade marketingu predstavuje budovanie sietí zákazníkov prostredníctvom ich kontaktov, respektíve vytváranie skupín ľudí, ktorí sú cieľovými zákazníkmi prostredníctvom sociálnych sietí. Inak povedané, tým, že sa nám podarí získať jedného zákazníka, ten povie viacerým ľuďom o našich produktoch alebo o našej značke, vytvára určitú sieť, ktorú vieme takýmto spôsobom osloviť. Komunity a vernostné programy, s tými sa stretávame takmer všade, či už sú to rôzne kluby ako je Harley Davidson, majitelia rôznych značiek automobilov, JNT klub a podobne, kedy príslušnosťou v určitej skupine ľudí vyjadrujeme svoje postavenie alebo postoj k daným veciam, čo výrobcovia využívajú často vo svoj prospech. Vernostné programy na druhej strane sú najčastejšie vo forme rôznych zliav alebo pridanej hodnoty vo forme služieb na základe toho, že sme dlhodobo zákazníkom jednej značky. Medzi najzreteľnejšie vernostné programy v našom prostredí sa radia tie, ktoré ponúkajú telefónni operátori, ktorí ponúkajú rôzne zľavy alebo bonusy v prípade, že ste im verní viac rokov. E-mail marketing v dnešnej dobe pomaly ustupuje, no napriek tomu pomerne rozšírené je oslovovanie svojich klientov e-mailom, či už na základe informácií, ktoré poskytli pri objednávkach, ktoré ste zadávali do ich systému, alebo na základe iných informácií, ktoré získali z databáz s vašimi e-mailovými adresami. Search engine marketing je to metóda, ktorá sa usiluje o zvýšenie viditeľnosti produktu prostredníctvom optimalizácie web stránok a odkazov na tento produkt. Cieľom je dostať sa na popredné miesto vo vyhľadávačoch, či už je to Google alebo Bing.
Túto metódu si môžeme veľmi jednoducho odskúšať, napríklad tým, že zadáme do vyhľadávača nejaké heslo, v našom prípade to bude reštaurácia Brezno bez diakritiky a uvidíme, ktoré reštaurácie sú na tom ako so Search Engine Marketingom. Takže zadali sme si do Google reštaurácia Brezno a ako vidíme, dá nám ponuku reštaurácií priamo v meste Brezno. Prvé odkazy sú na vyhľadávače, ktoré nám uvedú zoznamy reštaurácií a hneď ako štvrtú vidíme reštaurácia Elf, následne reštaurácia Starý Mlyn, Slovenská reštaurácia a tak ďalej. Na základe tohto viem posúdiť, kto je na tom ako dobre so Search Engine Marketingom. Poslednou formou online marketingu, ktorej sa budeme venovať, sú sociálne siete, či už sa jedná o Facebook, Twitter, MySpace, LinkedIn alebo ktorékoľvek iné, ktoré sú určené na nadväzovanie kontaktov medzi ľuďmi. Môžu byť orientované na súkromné alebo pracovné oblasti, pričom každý používateľ si vytvorí vlastný profil, v ktorom napíše o sebe základné informácie. Na základe týchto informácií sa nadväzujú vzťahy medzi používateľmi, tí sa spájajú do skupín a vzájomným prepojením používateľov a skupín vzniká sieť vzťahov, ktoré sú veľmi dôležité pre marketing ako taký. Nevýhodou sociálnych sietí je fakt, že používatelia nemusia uviesť do svojho profilu pravdivé informácie a taktiež, že kampaň rozbehnutá prostredníctvom sociálnych sietí sa v zásade nedá zastaviť. To znamená, či dopadne dobre alebo zle, jej efekt sa nedá žiadnym spôsobom obmedziť.